Začali sme s maličkou kaviarňou. Bola to najlepšia škola. Prví zákazníci, prvé ochutnávky našej kávy. Nájsť našu charakteristickú chuť nám pomáhali ako pražiari, rodina, tak bežní ľudia a známi. S láskou ku káve silnila aj láska k životu, k cestám a zážitkom. Nebolo to bez popálení, ale dobré veci si zaslúžia, aby ste za nimi trpezlivo išli. Je to dobrodružstvo so všetkým, čo k tomu patrí. A ak je chuť dostatočne veľká, začne sa nezastaviteľne šíriť na tých okolo nás. Je dôležité rozumieť ceste, veriť procesu a mať oko pre detail. Na konci dňa je to káva. Potrebuje čas a skúsenosti. A ak ste odhodlaní, s úctou pre kvalitu a láskou k vychutnávaniu, stane sa niečo neuveriteľné. Ebenika je tu vďaka vám. Ďakujeme za 15 rokov plných chutí.